Dobrý postreh a koordináciu musia mať hráči bejsbalu, ktorí od januára začali trénovať so svojím krúžkom aj v meste Šaľa. Odpáliť loptičku pod vedením skúseného trénera si môžu vyskúšať nielen chlapci, ale aj dievčatá. Bejsbal patrí medzi ďalšie netradičné športy, ktorým sa môžu venovať mladí ľudia z Centra voľného času Tip-Top v Šalí. Hráči začali trénovať už počas januára v telocvični gymnázia Juraja Fandliho. Centrum voľného času hľadá vždy nové a nové formy nových športov, a nie tak nových, jak netradičných u nás na Slovensku, a tým zapájať mladých ľudí do športového diania. Do bejsbalového krúžku sa môžu prihlásiť všetci mladí ľudia, ktorí majú radi šport a pohyb. Zatrénovať si na ihrisko môžu prísť okrem chalanov aj dievčatá. V lete uvažujeme urobiť taký týždenný tábor bejsbalový, kde by tie deti začínali hrať a dostali takú motiváciu k tomuto športu. Chceli by sme aj dievčatá, aby sa zapojili. On je v podstate zmiešaný šport, že chlapci, dievčatá. Mladých hráčov trénuje skúsený tréner, ktorý má tento na Slovensku netradičný šport v krvi. V minulosti trénoval bejsbalistov z obce Jelka, s ktorými v roku 1997 získal titul majstrov Slovenska. Ja som z Kuby a je to kubanský národný šport. Na Slovensku žijem veľmi dlho, to je 26 rokov už. A s bejsbolom som sa stretol tu na Slovensku po roku 90. Bejsbalový krúžok financuje Centrum voľného času zo svojich zdrojov. V budúcnosti by sa bejsbalisti už s vlastným klubom mali postupne zúčastňovať rôznych krajských a celoštátnych bejsbalových súťaží. Sme závislí od mesta, keď nám mesto dá peniaze, tak my samozrejme automaticky týmto deťom, ktorí sú prihlásení do tohto športu, ale nielen do týchto športov, sa snažíme vytvárať také podmienky, aby mali zelenú na tieto športy. My sme to hrávali na sídlisku a celkom mi to tak išlo, tak keď som zistil, že sa to vlastne dá cvičiť, tak som sa prihlásil. Čo sa ti na tomto športe páči tak najviac? Hádzanie. Hádzanie mi išlo vždy jak jedno z mála športov, čo mi išlo. A to tu je. Ty sa tomuto športu venuješ dlhšie než ostatní chalani, ktorí sú tu tak čo hovoríš na nich? Akí sú? No, sú šikovní niektorí ešte nie. Musia sa do toho ešte dostať, ale budú šikovní oni. Sú tu takí chalani, ktorí majú už, ukazujú sa, majú na to talenta. Svoje prvé športové stretnutie by mladí bejsbalisti zo Šale mohli odohrať už počas leta. Viktor Bokor, Televízia Kraja.